Luka Sačák. Zamíňam milé dámy, rozpoviem vám príbeh známy. Žena moja doma čaká, mňa však iná cesta láka, mám chuť veľkú na panáka. Žena moja doma čaká, mňa však iná cesta láka, mám chuť veľkú na panáka. Žijem prázdne neskávávam, pijem, fajčím, na svet nenadávam. Nie som bohač, nie som sám, s osudom sa vyrovnám, ode mňa lepší život mám. Nie som bohač, nie som sám, s osudom sa vyrovnám, ode mňa lepší život mám. Pijem, fajčím, na svet nenadávam. Nie som boháč, nie som sám, s osudom sa vyrovnám, ode ministra lepší život mám. Nie som boháč, nie som sám, s osudom sa vyrovnám, ode ministra lepší život mám. Nebudem viac junákom.
bych trochu štěstí dát. Častokrát, když celý kraj šel písní spát, zvonky štěstí, já slyším dál se s ním hrát. Zaujíma. Podmienky, ktoré tu máte vytvorené, vám vyhovujú? Áno. Podmienky sú dobré. Nagetme aj na Orave spravo. Takže aparatúra je už konkrétne teraz naša, takže nie je žiaden problém. Spýtame sa opäť na druhú najžiadanejšiu otázku na našu osobu. Čo vás motivovalo prihlásiť sa, teda prísť na casting na Talent Maniu a neskôr Československo má talent? 1, 2, 3. No, tak to som vysvetlil aj v novinách, Nový čas, až ste čítali. Takže tam bol vyšší cieľ. To bolo trošku inak. Nebol tam cieľ spev, ale zviditeľnenie a ukázať. Dobre, počúvajte ma Čechanci. Máme radi folklór a naše ľudové pesničky. Takže pán Patrovič, bez muziky vieme nejakú ľudovku pre Tetvancov. Na tej detve. Dáme si 3, 2, 1. My sme boli dohodnutí. Detvianský šandári. Hore ľuďom plačú, že nemôžu chytiť očovského paču. Že nemôžu chytiť očovského paču. Detvianskí šandári, darmo vy plačete, veď vy toho Jurka viac nedostanete. Veď vy toho Jurka viac nedostanete. Takže veľký potlesk.